Ahojte, vítajte v malebnej obci Porúbka, ktorá sa nachádza len 5 km od mesta Sobrance. Tento dom, ktorý vám chceme predstaviť, je vhodný buď to na trvalé bývanie, alebo prípadne na choluparčenie. Poďme sa na to pozrieť. Tento jednopodlážny štvorizbový dom sa nachádza v tichej a malebnej obci Porúbka. Prešiel čiastočnou rekonštrukciou a je vhodný ako trvalé bývanie, chalupa či investícia. Dispozične pozostáva zo 4 izieb, kuchyne, kúpeľne, komory. Všetko je na jednej úrovni, ideálne pre rodinu aj seniorov. Najväčší bonus je rozsiahly pozemok o výmere 2000 m2, kde si môžete vytvoriť záhradu, letnú kuchyňu, bazén alebo si len užívať pokoj a výhľad na prírodu. Lokalita ponúka výbornú dostupnosť, autom ste v Sobranciach len za pár minút a ak milujete turistiku, lesy a čistý vzduch, toto miesto vás chytí za srdce. No čo, zaujalo vás to? Ak áno, neváhajte nás kontaktovať. Volám sa Renata Sobková, to je moja kolegyňa. Jaroslava Pandosová a pracujeme pre spoločnosť Surreality.